Je asi 1 hodina ráno. Dobré ráno, borci, vítam vás pri vašom videu. Dneska máme piatok a je toho veľa na pláne. V škole mám 3 písomky, takže musím sa na to strašne sústrediť. Potom idem do posilky, potom idem von a všetko medzi tým. Ale prvá vec, ráno, keďže je posledný deň môjho bulku, tak idem robiť weigh-in a zistiť, koľko vážim. Takže váha ukázala 71,3, čo znamená, že som za 2 týždne pribral 3 kg, čo je v pohode. To by som mal stihnúť zhodiť, hlavne ten tuk. Takže pohodička. Dneska dvojitá dávka kreatínu pre mozog. Hen, jaký to je koncentrát. Tuj, musím si to rozmixovať. Nepomohlo. Čo už. Vilo, prvá z 3, 4 písomiek za nami. Čo hovoríš? Koľko z 10? Viete čo? Neviem, jak to zvládnem. Pomôžte mi niekto. Pomôžte nám niekto. Ale... Prvá bola anglina, takže ja dávam... Pozdravujem Jana Dvoreckého. Pozdravujem Jana. Prvá bola anglina. Solid. Mid. Borci, nachytal som ho. Bilo sa zás baví s nejakými neplnoletými. Pozrite naňho. Jeden, druhý. Čo si chceš o sebe povedať, Bilo? Že sa tu s 12-ročným stretávaš? EDP. Nakapníky si išiel, že? No, bež preč. A Míňo, ty nám chceš niečo povedať, odkázať? Všetci si pozrite tak tie 2020 quarantine videá, čo majú také pesničky, že now you can let go. Poznám. Potom vedie, čo myslím. Také nepoznám. Globálny chaos vypukol v triede po písomke. Miky, koľko z 10 dávaš? Veľmi zle to bolo. Veľmi zle. Vilo, kam ideme teraz? Však zabaviť sa. Sorry, odkiaľ si? Z Floridy. Aké potraviny vieš vymenovať na to? Fazula, figy, fenikel, flan Dobre. a file. Borec. Šimo je na rade. Hej, toto je môj sugar daddy. Kúpuje mi kolu a sladkosti a všetko. A džusiky. A džusiky. Čaute, tu je Davo. Neviem prečo, ale v posilke som nič nerozprával, takže teraz takto v poste môžem sa vyrozprávať. Nepostoval som, nemal som moc čo postovať, ale teraz akurát odchádzam do Slovenska, čo bude veľmi super, lebo budem mať konečne čo natáčať a budem teda mať content. Takže máte sa na čo tešiť, len musím teraz týždeň natáčať, nebudem editovať. Takže znova sa pripravte, že nič moc. Ale to nevadí, hádam to prežijete. Vyskúšal som intra-workout Vextu a musím povedať, že podľa mňa mi to naozaj pomohlo. Furt som sa cítil fresh a všetky váhy som zvládal úplne. Takže ak niekto nad tým rozmýšľa, tak odporúčam. Napíšte do komentáru,
Či ste niekedy mali a ak áno, tak aké? OK, borci, sme tu na zastávke, ideme von, Tough Will Fit a tak možno update, možno ne. Je momentálne asi 23 dačo. Idem asi kráčať domov, čeknem kroky. Zaujíma ma, lebo dneska som sa strašne veľa prechádzal s kamarátmi. Takže tak. A toto je asi môj posledný update. Borci, nejak som to zvládol sa dostať domov. Takže toto už je definitívny koniec vlogu. Je asi 1 hodina ráno, možno polnoc, neviem. A idem domov. Vidíme sa.